Začína sa jarné upratovanie, obyvateľia šale môžu odpad a veci, ktoré im už neposlúžia, vyložiť do veľkokapacitných kontajnerov už tento víkend. V šali sa veľké upratovanie organizuje na jar a na jeseň. Kontajnery doslova prídu za obyvateľmi a tí sa môžu zbaviť odpadu a starých vecí bez toho, aby ich museli odnášať na zberný dvor. Konkrétne sa vyložia kontajnery v troch termínoch a v troch lokalitách mesta. Sú to také veľké lokality, samozrejme mesto je vtedy rozdelené kvázi na tri lokality a v každej lokalite vyložíme na 15 alebo 16 miestach tieto veľkokapacitné kontajnery. Prvá etapa sa začína už tento piatok v okolí ulice Hornej, Švermovej, Novomestského, Jazernej, Okružnej a podobne. Prosíme obyvateľov, aby sem nehádzali v žiadnom prípade biologicky rozložiteľný, teda zelený odpad, elektroodpad, stavebný odpad, ale ani pneumatiky. Tieto zložky sem nepatria. Kontajnery sa počas piatka, soboty a nedele budú vynášať. Nasledujúci víkend budú kontajnery na ďalších miestach Šale 22. až 24. marca vo väčších a meských častiach Hetmeň a Kilíč. Zároveň prosíme obyvateľov, aby keď vidia, že je ten kontajner plný, aby naozaj nevykladali, nedokladali. Ten kontajnery sledujeme a priebežne vyprázdňujeme počas víkendu, tak naozaj nech si počkajú tú hodinku, dve, kým sa tá posadka vráti s vyprázdneným kontajnerom, aby sa nám nestávalo, že sa nám hromadia veci vedľa kontajnera, a teda, že vytvárame nejakú čiernu skladku vedľa kontajnera. Michála Matušková, Televízia Krea.